Ale zase niekto pokazal zámok. Čože? No a čo vy, Emma? Už zase meškáte. Ste iste boli zase s tým mládencom. Nuž, ale čo, poďme. Kann chodný. Čo sa, Mičko, čo robíte? Čítam. Čo také? Pán Klasa. Mohli by ste niečo prečítať? Ale nie také sprostosti. Prosím, slovník. Myslíte, že to zaujíma modernú ženu? Áno, nejaké rozprávočky počítajte. Tež by som mal rád. A zoberte ju na svetlo v tejto tme, veď to umrzne. Ste nechceli. Slávika mala dostať princeza. Oboje uložil do veľkej striebornej skrinky a poslal na cisársky dvor. Cisár nechal oba dary priniesť do veľkej sály, kde sa princezna so svojimi dvornými dámami hrá hru na návštevy. Inej práce nemala. A keď princezna zatrela veľkú skrinku s darmi, radostne zatleská ruka. Ach, keby to bol kočník. Ona hovorí, pán profesor? Hej. Ona hovorí. Ona hovorí. Ona hovorí. Čo je? Hovorí. Čo hovorí? Hovorí. Kto hovorí? Kto? Hovorí. Ona hovorí? Hovorí. Povedala dvor. Hovorí.
To znamená, že kladné elektródy sú zapojené. Anton Petrovič bude spokojný. Idem okamžite zapojiť. Ja myslím, že ani musia pokračovať. Čakal sa nám plánu. Čo sa ti stalo? Tak to je kríž, že sa nezabenie. Veľmi rozlišujem. Si povedal, že to je skoro. Dáme tým postavu. Vidíš, že sme si mali ale len tak, že staneme čím, aby sa ale tie reflexy sú dostane. To s tobou v poriadku, nebojte sa hovoriť. Vôbec sa než. Treba ešte čas. Čas čas my nemáme, zajte príde príde, veď? Ale tak pán Firo musí počkať, akože tu ide o prírodu, to sa nedá. Ale najhoršie je, že to nebudete vysvetľovať vy, ale ja. Tak musíte nejak proste vysvetliť, neviem,